66. časť. Ale Bruno, ty Áno, si sa... vrátil som sa nakoniec skôr, lebo sme predčasne zvládli rokovania. Vy sa nepoznáte, to je... Stefania Bargotti, teší ma. Aj mňa... Ja som... Meča? No, toto je slávna Stefania, dcéra Giuseppeho Barigottiho. Áno, viem, je preslávená. Veľmi. Prepáč, Bruno, odchádzam. Len čo zoženiem otca, vrátime sa do Ríma. Nie, v žiadnom prípade nedopustím, aby si sa vrátila do Ríma. Prestavbu nášho domu môžeme odložiť, však láska. Ak to hovoríš, ty šrobáči? Naozaj? Nechcem vás otravovať. Ale kdeže vôbec nás neotravuješ. Nedovolím, aby si aj naďalej zostala v hoteli, ak ťa to deprimuje. Pre nás oboch je veľkou cťou ubytovať ťa u nás. Čože v našom dome? Vysvetlím ti to. A kedy sa môžeme presťahovať zajtra? Nie, lebo vám musíme najprv pripraviť vaše izby. Lepšie by bolo pozajtra. Vyhovuje ti to? Prídem pozajtra. Ach, Bruno, ďakujem ti. No, pekne. Nemáš za čo. Čau, cara. Arrivederci. Ahoj. Ty sa maj ako chceš. Vysvetlíš mi láskavo, čo má toto znamená. Radšej si sadni, aby ťa z toho nevystrelo mečita. No hovor. Aká škoda. Ty si sa načisto zbláznil. Nie, som zúfalý. Nebyť z toho, že prídeš, bola by ma znásilnila. Ale vysvetlí mi, prečo si ma predstavil ako svoju manželku a prečo si ma prinútil povedať, že som Meča. Tá babizňa je dcérou talianskeho podnikateľa, ktorý mi toľko vyvolával. Pamätáš sa na neho? Pravda, že musela som ťa pred ním zapierať. Áno, presne tak, lenže teraz sa tu zrazu objavila, chce uzavrieť miliónový obchod. Taká ponuka sa neodmieta. A čo s tým mám ja, teda Meča? Tá ženská je do mňa buchnutá. Už 4 roky ma prenasleduje. Už 4 roky ste milenci? Neblázni, ani vo sne. Keď tu bola pred 4 rokmi, sľúbil som, že ju na budúce ubytujem po svojom dome. Výborne. A potom vraj ja keca. Je to tak. Aby som sa tej tuči bomby zbavil, vymyslel som si manželku a taktiež to, že sa práve chystáme robiť v dome úpravy. Ale ak ich u nás neubytujem, prídem o veľký obchod. A preto si ich pozval k sebe domov? Áno. A bohužiaľ budeš musieť predstierať, že si moja manželka. Meču som ani nežiadal, odmietla by ma. To je strašné. Prečo sa to muselo stať akurát teraz? Akože akurát teraz? Prišla som ti totiž povedať, že Meča bola za mnou. Čože? Áno, bola za mnou a sľúbila som jej, že urobím všetko preto, aby si sa k nej vrátil. Čože si jej to sľúbila? Cítiť sa biedne, ako som sa podľa teba mala zachovať? Nijako! Aspoň raz v živote by si nič nepokazila. Prosím ťa, nekrič na mňa. Ja za nič nemôžem. Nemôžem za to, že ma obťažuje tvoja bývalá. Bože, už nič iné, iba toto. Zavolám Pierine, aby sa aj hneď vrátila z Tandilu. Počuj, láska moja, potrebujem, aby si mi dal nejaké peniaze. Ak nemáš, postačí aj zlatá karta. Videla som jedny fantastické lodičky, ktoré sa mi perfektne hodia k tým novým koktejlovým Kročka, zatiaľ si stále Rosario. No bože, tak budem predstierať o jeden deň viac. Medzi nami teba to čaká tiež. To je ale náhoda. Práve som vás prišiel odviesť. No, fajn, ale Ahoj, my sme moja. sa rozhodli, že pôjdeme na prechádzku. Nevadí, môžeme sa aj poprechádzať. Nezdá sa mi rozumné, aby si išiel s nami. Prečo? Čo je na tom? Niekto nás spolu uvidí a ešte začne Hovoril som s Pierinou. Zajtra sa vráti domov. Lautaro sa má vraj fantasticky. Je ti niečo? Či mi niečo je? Tak čo by mi malo byť? Nie je mi absolútne nič. Tá bachra sa dovalí k tebe domov. A my dvaja sa budeme tváriť ako manželia. Tak čo mi môže byť? Vieš mi povedať, ako do časa zabránime tomu, aby nás odhalila? Neboj sa, veľmi jednoducho. Keď uvidí, že spávame v spoločnej manželskej posteli, nebude mať ani najmenšiu pochybnosť. Čakala som, že s tým vyrokuješ. Ale so mnou nepočítaj. Nemaj strach, nemusíme spať spolu. Mám iný návrh. Ty môžeš spať v mojej posteli a ja na matraci, tak ako minule. Nie, s tým nemôžem súhlasiť, nevyhovuje Ako mi chceš, to. v poriadku. Ďakujem ti za ochotu. Srdečná vďaka. Budem musieť z toho vycúvať. Stefania mi vykričí, že som ju zradil. Prídem o ten obchod, ale to nevadí. Sice od neho závisí budúcnosť mojich súrodencov, ale nezaťažuj sa tým, prosím ťa. Ešte raz si pekne Tati, ďakujem. nemusíš sa tváriť ako zbytý pes. Pristúpim na tú hlúpu hru kvôli tvojim súrodencom. Ak si však myslíš,
Že budem spať s tebou, nie. Spolu, ale nie prepletený. Máš to. Navrhujem, aby sme začali skúšať. Tak čo je, chlapci? Ešte to nie je hotové, Hermanskito. Nechaj ich, nech sa pripravia. A rozložte stojany a reflektor. Ahoj. Nedohodli sme sa, že mi nebudeš volať. Pravda, že som dostal tvoj. Ten, ktorý si mi strčila pod dvere. Podľa týchto nákresov to nesedí. Pozri, tým, že mi vyvolávaš všetko ešte viac horšie. Nie, už mi viac nevolaj, ani keby si umierala, rozumieš? Kto ťa tak náš? Že medzi Brunom a ňou nič nie je. Ty si jej to samozrejme zožrala. Nie Však. som až taká naivná. Chcela som vedieť, aké zbrane používa. A rozhodla som sa obrátiť ich proti nej. Sláva, konečne si sa rozhýbala, drahá moja, už bol najvyšší. Stanem sa jej dôvernou priateľkou. A to už prečo? Pretože viem, ako ju definitívne vykopnúť z Brunovho života. Meča, nemôžem tomu uveriť. Robíš mi veľkú radosť, milá moja. Konečne. Nemohla si vybrať vhodnejší čas. Teraz treba zaútočiť. Zasvetím ťa do jednej veci, ktorej asi neuveríš, lebo ju vymyslel náš Bruno. Čože? Nemá to obdobie. Je to úplne strelené. O čo ide? Ide o to, že... Prepáč mi to. Haló? Ahoj, to som ja. Čo potrebuješ? Zabudol som na niečo dôležité. Nech ti ani nenapadne povedať Meče čo len slovo o tom predstieranom manželstve. Počula si ma? Ale prečo? Lebo ak sa Meča u nás objaví, prekazí nám celý obchod. Bruno, nemôžeš mi vysvetliť prečo? Čo sa vlastne stalo? Potom ti to poviem. Pamätaj, že v hre je budúcnosť celého podniku. Takže nikomu ani slovo, jasné? Dobre, zastihol si ma mimo domu. V každom prípade sa o tom neskôr porozprávame, ho? To bol Bruno však. Áno. Tak mi to dopovedz. Čo? Čo urobil? Kto? Bruno, kto iný? Jasné, už viem. No, niečo neuveriteľné. Prišiel za ním jeden taliansky podnikateľ a navrhol mu, že s ním uzavrie lukratívny obchod. No a Brunovi napadlo niečo smiešné. Je to na popukanie. Čo? Použiť brazílskych odborníkov, argentínske vstupy a vytvoriť nový druh cestovín s banánov. Čo na to povieš? S banánov? To je smiešné. Totálne streštené. Neviem síce, ako to dosiahol, ale ten Talian mu na to naletel. Bruno má ohromný obchodnícky talent. Ste spokojní? Jasné, ako by nie. Veď ide o obrovský obchod za veľa peňazí. Naozaj veľa. Hoci mnohým veciam, ktoré súvisia s týmto obchodom, zatiaľ nerozumiem. No, nič. Ahoj, Norma. Dobrý deň, pane. Ahoj. Dobrý deň. Chcem ťa požiadať, aby si pripravila 2 hostovské izby. Budeme mať návštevu. Áno, pravda, že. Okrem toho, bude treba urobiť menšie úpravy v mojej spálni. V poriadku. A odteraz až do odvolania bude Rosario mojou manželkou. Moravia, nesmieš ísť na to dievča tak z hurta, ešte nám tu umrie. Je to jasné, Norma? Celkom jasné. Výborne. Nemusíš hneď utekať na Bonzovato Bernarde, pretože už to vie. Ale ja nič, Ty muzikant. Ak sa dozviem, že si jej znovu na mňa donášala, ubezpečujem ťa, že zariadím, aby si robila slúžku v dome mojej tety. Nie, prosím vás, len to nie. Iba ťa vystriham. Takže už vieš, čo máš robiť? Áno, spoľahnite sa. Výborne. Ideme. Áno? To som ja, pane. Čo sa stalo? Prišla slečna Meča, čaká na vás dole. Dobre. Len čo sa oblečiem, zídem za ňou. Áno, pane. Čo to asi Meča chce? Nemohla si To nebolo tak. Ahoj. Ako sa máš? Dobre, Nečakal som ťa. prepáč mi to. Rosario ti možno povedala, že sme sa dnes rozprávali. Áno, niečo mi spomínala. Náš rozhovor bol až nezvyčajne úprimný. To ma teší. A čoho sa týkal? Vzťahu medzi vami dvoma. Teda vlastne toho, že medzi vami nič nie je. A prečo si prišla?
lebo chcem byť s tebou. Zdá sa mi, že takto rozdelení nemôžeme nič vybudovať. To je aj môj názor. Ale nastali isté nepredvídané okolnosti. Aké okolnosti? Práve stojím pred uzavretím veľmi dôležitého obchodu. A pravdu povediac, mám hlavu plnú celkom iných myšlienok. Viem, Bernarda mi už niečo naznačila. Čo presne ti vravela? No, že rokuješ s nejakými Talianmi a že sú v tom veľké prachy. Nič iné nespomínala? Nie, pokiaľ je nič. Prečo? Pýtam sa iba tak. Naozaj ide o veľa peňazí a ak mi to vyjde, bude to najväčší obchod v mojom živote. Ale nemôžem sa zaoberať dvoma vecami. Chápeš? Som si istý, že jednu z nich by som pobabral. Myslím, že ti dokonale rozumiem. A čo navrhuješ? Daj mi niekoľko dní, kým neuzavriem ten obchod. Okrem toho, musím porozmýšľať nad tým, čo sa vlastne medzi nami stalo. To znamená, že tvoja odpoveď je nie? Nie. Odpoveď je, že potrebujem pár dní. Keď už nebudem mať na krku Talianov, v pokoji u nás popremýšľam a potom sa stretneme, dobre? Dobre, ako chceš. To je optimálne riešenie. V poslednom čase som pod veľkým tlakom. Práve preto potrebuješ mať po svojom boku ženu, ktorá ťa vo všetkom podporí. To je fakt. Áno, lenže momentálne sa musím sústrediť na iné veci. Neboj sa, nebudem na teba tlačiť. Ak sa ti to nehodí, tak sa nedá nič robiť. Počkám. Ďakujem. Potom mi zavoláš? Áno. Dobre. Budem čakať. Tak to bude lepšie. Ak sa Meča dozvie, čo sa u nás deje, všetko sa pokaže. Haló? Bruno, to som ja, Bernarda. Keď si mi volal, nemohla som otvorene hovoriť, lebo pri mne sedela Meča. A čo chceš vedieť? Zaujímalo by ma, či do toho všetkého zapletíš aj Meču. Nie. V tom prípade tomu nerozumiem. Ak Meča nebude robiť tvoju ženu, tak potom kto ju bude robiť? Neviem. Snáď na niečo prídem. Hoci zdá sa mi, že je tu jedna vhodná kandidátka. Nie, prepáč, Bruno, ale to nemôžeš myslieť vážne. Pravda, že to myslím vážne? Nie, nehovor mi, prosím ťa, drahý môj synovec, že je to tá, na ktorú teraz myslím. Je to Rosario. Prečo? Máš nejaké námietky? Nie nejaké, mám vážne námietky. Prečo tak riskuješ? Veď je to číre šialenstvo, Bruno. Nech ti ani nenapadne zaťahovať ju do toho. Tá ordinárna fuchtla je totiž schopná jedinou nevhodnou poznámkou všetko zničiť. Nemôžeš čakať, že ti Giuseppe naletí na tvrdenie, že si vybral za manželku cirkusovú atrakciu. Mýliš sa, teta. Má správny vek na to, aby vystupovala ako moja manželka. Okrem toho je sympatická, očarujúca a predovšetkým sa vie s neuveriteľnou ľahkosťou dostať z kompromitujúcich situácií. Z toho všetkého, čo si o nej povedal, sedí akurát to posledné. Bruno, varujem ťa, dopustíš sa osudovej chyby. Mala by si vedieť, že som sa jej už dopustil. Predstavil som Stefanii Barigotti Rosario ako svoju ženu a to pod menom Meča. Haló? Haló, si tam? Bože môj, práve sa stáva skutočnosťou najhoršia predstava môjho života. Bože môj. Nesmiem podľaniť panike, zavolám doktorke Melmanovej. Musí ma okamžite prijať. Som génius. Keby som to urobil na schvál, nebolo by mi to tak vyšlo. Teraz ju budem mať celé noci na dosah ruky. Ak nič nezmrvím, určite sa dostanem do gólovej šance. Alebo sa aspoň z autu budem pozerať, ako spí. Dúfam, že sa nestane niečo nepredvídané ako vtedy, keď sa zrazu zaplo svetlo. A čo, ak si robím ilúzie, z ktorých nakoniec aj tak nič nebude? Len pokoj. Jedného dňa sa mi to splní. Riskantná situácia v Brunovej izbe. Po prvé, môžem spadnúť z postele a skončiť priamo na ňom. Po druhé, môžem hovoriť do sna a Frťoš sa dozvie, že